schovávačku, čiže zdravím, dnes budeme hrať s týmto Vilom, ďalej budeme hrať s Myškou a s Kajou. Takže náš účinok bude taký, že toho, koho ja nájdem, tak musí vypiť pohár vody. Čiže pohár vody sa bude skladať, dajme tomu, že prvá bude z cukru, čiže musí vypiť jeden pohár takéhoto sladkého napoja, čiže voda čistá a cukor. Druhýkrát, keď ich nájdem, tak musia vypiť takisto čistú vodu, ale už momentálne so solou. A tretíkrát, keď ich nájdem, tak to znamená, že musia zjesť momentálne túto celú nutoru. Áno? Ja som mu trošku vyjedla, ale to nevadí, takže ju zjedia celú. Takže môžeme ísť na to, takže ja idem počítať a vy sa všetci poschovávajte. Takže idem počítať. Ja ich ešte fajne vidím. Telefónne. Ja vás nevidím. Dobre, takže začneme. Áno, švigovala som, ale už dobre nevidím. Takže ideme počítať ešte raz. 1, 2, 3 a hlavne ide o to, že keď prvého nájde, tak ten vypije čistú vodu s cukrom. 4, hrá sa do 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10, idem! Takže ja som zvedavá, akého prvého nájdem. Takže to znamená, takže to je takto taká tma. Dobre. Takže za chvíľku sa to vypne, ale bude pár číslo 2, takže nevypínajte. Takže kdeže môžu byť? Kdeže?